Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a ukázať vám nejaké veci, ktoré sú v akcii v Bile. Tak chcem spraviť takú recenziu alebo reklamu pre Bilu, ktoré vám môžem aj odporúčiť a ukázať vám aj leták. Ako prvé takéto sisky, ktoré poznáte už si, tie nugatové, ktoré stojí 39 a môžem im dať hodnotenie 9/10. Ďalej tieto tekvičové rolky, tekvičová rolka stojí 45 centov, teraz je v akcii za 35, tak vám tiež môžem odporúčiť, môžem dať tomu hodnotenie 6/10 alebo 7,5/10. Raz sú dobré, niekedy sú zlé, ako kedy. Ďalej je v akcii takýto jogurt Rajo, toto je vlastne nugatový nugat. Natáčam teraz cez starý mobil Nokia E51, tak je nekvalitné to video. Tiež vám môžem odporúčiť, teraz v akcii za 35 centov v Bile. Ďalej sú tu energetické nápoje, Clever. Zálohované, 15 centov je záloha. Ktoré môžem hodnotiť 5/10. Ale teraz mali len tento bez cukru, sugar free a cukrovietkový. Potom energetický nápoj Hell. Mali len tento Apple jablkový. Aj keď ja mám radšej Classic. Stojí euro 15, so zálohou euro 30. Ďalej takéto chrumky, Clever, arasidové, ktoré už stojí 49 centov, niekedy to stalo 39 alebo 29, keď všetko zdražujú v tých obchodoch. Ďalej takéto čokoládky Kingdom, Animal, mliečne, aj s nálepkou, majú viac motívov obrázkovej, ja mám najradšej tento s levom. S takýmto vtákom a s krokodílom to môžem ohodnotiť tak 9/10. Vlastne tieto 3 čokoládky Animal Kingdom veľa odporúčam. Ďalej takéto mačacie kapsičky Seba, toto sú vlastne s tuniakom, len to není vidno, s tuniakom. Hej, s tuniakom v šťave tuším. Toto je Seba losos, ktoré stojí teraz 89 centov, všetko ide hore. Čiže je tu takáto pekná mačička. My sme už mačku odniesli do záhrady, mali sme ju len jeden deň doma. Tak vám môžem odporúčiť, kto má mačky, môžem tomu dať hodnotenie 7/10, to Seba. A ďalej tu mám leták Bila, čo majú teraz v akcii, platné od dneska, od 2.11. do 8.11. Majú tu všelijaké veci v akcii. To je ten jogurt, teraz stojí no 35. Hurmikáky sú v akcii 79. Nejaká zelenina, ovocie, salámy za euro 60, euro 49. Kinder mliečný rez. Treska je v akcii v Bile. Teraz dávajú aj takéto zreby. Ja nikdy nič nevyhrám, aj teraz som mal. Keď nakúpite vlastne za 20 eur, tak dostanete taký vianočný zrep. Bananíky v čokoláde sú v akcii, Knoper Nutbar, Miva chrumky, tie mám najradšej. Všelijaké pitie. Potom máte plemácky Whiskas. Banány a podobné.
Tak vám veľa odporúčam, aj keď asi to videí nič nemám. Tuto je ten zrep. Tak vám veľa odporúčam, tak to by asi bolo všetko. Tak vám teda ďakujem za odbery a za komentáre aj za lajky. A majte sa pekne, ahojte, čaute. A ďakujem, ahojte.